Zalievaš kávu. Zalievačka kávy som. Got it. 3, 2, 1, no. Ahoj všetci. Ahoj. Ahoj. Je to dlhší čas, odkedy som natáčal nejaké Ask video a myslím si, že dokopy Ask videí na mojom kanále sú asi 2 zatiaľ. A toto je tretie. Trojka je šťastné číslo, takže sa na to dopadne nejak dobre. Snáď sa vám toto video bude páčiť a zase nejak sa zblížime a dozviete sa veci, ktoré vás vôbec nezaujímajú a možno veci, ktoré vás zaujímajú, čo Poďme na prvú otázku, ktorá znie. Koľko letech si měl prvý pusu? Prvá pusa taká oficiálna to bola pred rokom, tuším v marci alebo v apríli alebo na jarné prázdniny. A taká úplne prvá to bola v škôlke s neviem kým, so všetkými asi. Majo the bitch of the škôlka. Kolik ti je? Mám 16 rokov, narodil som sa 22.9. takže 29. septembra, čo je po česky září. Stále ťa strašujú tie démony. Teraz už sa tým smejem všakže, pretože mi to príde vtipné, lenže keď sa to delalo vtedy, tak to moc vtipné nebolo. A už som v poriadku, teda s týmito vecmi. A zatiaľ sa mi v poslednej dobe žiadna takáto vec nestala, takže chvála Bohu. Ďakujem proste. Znáš sa s Justinem? Nope. Máš holku? Nope. Jaký máš vzťah k rodine? Nope. Nie dobrý. Aké si znamenie? Panna. Pomohlo ti natáčanie so sebadôverou? Ja si myslím, že určite áno, ale ako keby ja som bol sebadôverný už dosť predtým, aj keď som nenatáčal. Takže ja si myslím, že ako keby mi to pomohlo iba v tom možno ako rozprávať pred ľuďmi a musí presvedčiť ten môj vlastný názor, pretože to si myslím, že neveľa ľuďom ide ako keby hovoriť o to, čo si myslia na hlas. Jak sa ti teda darí ve škole? No nie je moc dobre, pretože som nestíhal absolútne. Celý prvý polrok bolo proste strašné niečo, ale tak snažím sa, aby to bolo v tom druhom polroku bolo dobre. Takže ak ste tento polrok pokazali napríklad aj vy, tak nebojte sa, nič sa z toho nedieje, pretože life goes on. Odkedy máš tú fóbiu spoločnú s Kerry? Ja si pamätám, že Facebookom kolovala taká vec, že nepoužívajte tento šampón, inak sa vám stane. A veľa toho bola tá tripofóbia. Ja som nevedel vôbec, že čo to je, som si myslel, že som veril tomu, že som bol menší a proste som veril tomu, že ten šampón, že vám urobí v hlave také diery a úplne mi proste všetky proste som dostal husiu kožu, husinu a úplne mi z toho bolo, že iu. A potom som bol u Kerry, teda vlastne na Silvestra som bol u Kerry a boli sme tam s Yvette a s jej sestrou Andy a bolo to fakt fajn, bolo to také príjemné. Potom ona mi povedala o tom, že toto video chce točiť a ja, že počkaj, ukáž mi tie fotky. No a potom ako keby som jej povedal, že oh môj bože, že halo, že fuj, to je strašné. Tak sme potom nejak natočili to video a bolo to dosť brutálne. Ak ste to nevideli, tak vám môžem hodiť odkaz do popisku videa. A z jednej školám párkáňba nagyon magyar gyerek volt, és akkor nekem is kellett, hogy beszéljek magyarul. Szóval megtanultam valahogy beszélni, és óvodában volt egy barátom, akinek az volt a neve, hogy Florian, és ő megtanított engem beszélni magyarul. Azután én nagyon közel értem Esztergomhoz és Budapesthez, szóval nagyon sok ember, itt mindenki amúgy körülbelül tud magyarul beszélni, és remélem, hogy ez jó volt. Otázka zase, prvá pusa, prvý sex. Vážne, môžete sa toto opýtať ľudia, ako keby nie je vzlom, ale také otázky niektoré sú už príliš a halo, existuje niečo také, že súkromie. Obľúbené jedlo. Moje obľúbené jedlo, úprimne, čo by som vedel jesť furt, alebo dnes to furt mení, ale napríklad teraz by to bol granadír a okrem toho také jedlo, čo by som si dal keby, že proste na večeru a tak to je kačka s červenou kapustou a knedlou. Nemám také mainstream jedla, že pizza, palacinky, ako keby ja sa radšej poradne nachralujem. Čo plánuješ na leto? V lete by som strašne rád cestoval niekam klus proste a hlavne relax, takže na leto plánujem nejak odpočívať, cestovať a pritom relaxovať. V akej tvorbe na YouTube budeš pokračovať? Budem pokračovať aj ako alter ego a aj ako ja. Myslím, že to je najlepšia kombinácia. Proste robiť to, čo ma baví a ešte k tomu v dvoch štýloch komédiu a trošku vážnejšie videá. Proste pohoda. Chcel si niekedy letieť do vesmíru? Ešte čo do vesmíru by som sa strašne bál ísť. Ja by som sa strašne bál, že proste sa tam stratím. Iný dôvod ako to si tam možno odfotiť sa na Instagram na mesiaci by asi nebol. Si práve teraz vo vzťahu? Nie, už nie. Máš Musical.ly? Áno, mám Musical.ly a na Musical.ly sa volám ako Majo Seman. Toto niekde máte v popisku. Určite mi chodite dať follow a môžem skúsiť teraz natočiť nejaký Musical.ly presne takto narýchlo na kameru. Takže toto bolo z dnešného videa všetko, snáď sa vám video páčilo. Dozvedeli ste sa niečo, čo ste možno chceli vedieť a možno čo ste aj nechceli vedieť. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videu, zatiaľ sa majte krásne, všetko máte v popisku, čo som vám možno zabudol povedať a ahoj. Jasné, to by som nebol ja.